speváci, vítajte na našom predstavení. Prosíme, vypnite si mobilné telefóny. Počas predstavenia sa prosíme, nerozprávajte. Naše hlasy nedokážu byť tak silné ako dospelácké. Ďakujeme za pochopenie a prejeme príjemný umelecký zážitok. Naše predstavenie Letný príbeh sa práve začína. Den je krásný. Den je krásný. Den je krásný. S tebou. Den je krásný. Den je krásný. Když dva se rádi mají, i v lednu je jak má. Takže, vítajte na letnom tábore. Keby som vedel, že učka z našej školy tu bude ako rozhor, nikdy by som sem nešiel. To je tvoja učiteľka. Nechcel by som, je otrasná. Čo si to hovoril, mladý pán? Nič, len že som príjemne prekvapený, že ste tu, pani učiteľka. No jasné, to či tak verím. Toto je letný tábor. Vyžadujeme tu disciplínu, tvrdú prácu a podobne. Veď to má byť zábava, nie? Veď bude. OK. OK. Ale ak sa budete slušne správať, tak si to užijeme. Dobre? Ak sa niekto bude správať neslušne, tak to na ňo poviem a hotovo. Haha, tak to sa máme radšej tešiť, Galeno. Tu strápim ako prvú. Pomôžete mi? Čo si to povedal? Nikoho nestrápiš, sám sa trápiš. Hej, prestaň tu hulákať a láskavo nepočúvaj cudzie rozhovory. Ty ho mne nehulákaš, s kým sa už bavíš? Tebo. Hej, čo rýpeš do mojej kamošky? Ukludni sa, kámo. On do nikoho nejednal. Ty sa do toho nepleť. Všetci ticho, poďme okamžite dojde. O chvíľu bude večera. Dajte spokoj. Ja neviem, či mi vôbec táto práca za tie peniaze stojí. Ale stojí. Veď sa venujeme deťom a to je to krásne. Myslíš? Áno, určite. But I've been forgotten, I do. I've been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? But I've been forgotten, I do. I've been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
sizzle, pop it and smoke, pop it and no, pop it and no. One chicken is up and down the road, but I ain't gonna see no pop it and no. Yeah, I'm gonna sizzle, pop it and smoke.
A ešte je tu aj Maderička. Zažijete teror. A to tiež to nedobre. Ale veď nie to až také aj zlé. A dokonca aj peknú dievčitáciu. Mne sa ťa páči. Mne sa tu tie páči. Teda, tie dievčatá. Ja som sa u vás zamilovaný. Nie si to ešte ani hodinou zamilovaný. No mne sa zdali riadne namyslené. Namyslené a protivné, som povedal. Tak sa s nimi nebudeme baviť, chalani, jasné? Počkaj, akože ich budeme ignorovať? To nedokážem. Prečo? Viete, nemal som to nikomu hovoriť, ale mám tu séru. Musel som im prísahať, že to nikomu nepoviem. Má sa k tým správať ako v cudzej, ale to nechcem a nebudem tak robiť. Moja sestra si trocha šibnuká, nie? To je puberta. Chcelo by to vymyslieť nejaký plán, pomst. Ja s tebou nesúhlasím. Tak potom poďme hlasovať. Kto je za to, aby sme to tu dievčatá znepríjemnili, ten zdvihne ruku. Hej, aj ty? Veď si hovoril, že tu miluješ. Lenže nechcem kaziť Pátru, a tak ešte neviem, či ona miluje mňa. A nedá sa nič robiť. Prehlasovali sme ťa. Poďte, ideme na večeru a dohodneme sa.
Dobre ste sa vyspali. Fantasticky. Až sa mi chce od radosti plakať. Perfektné, pretože budeš potrebovať veľa síl. 6. Ideme do toho práce. Maka. Tamto je pole špáry. Poznáte ju? Viem len to, že je hnusná a smrdí. Nesmrdí. Tak tešíte sa, čo vám na nej povie? Nevieme sa dočkať. Perfekt, to som rada a perfektné je to. Tak, ešte vám predstavím hlavný dom. Toto sú pani vedúce, hlavné pracovnice, takže to bude disciplína a žiadne ulievanie. Dobrý deň. Tak čo, mládež? Teplo je, čo? Tak sa pripravte, že vám bude ešte teplejšie. Zaplatili ste si, teda vaši rodičia, aby ste makali. Tak budete makať. Jasné? Minule tu jeden odpadol, ale nakoniec sa postavil a pracoval ďalej. Odporúčam preto nos čapice. A do řeči, ide sa makať, poďme, nastúpte si do rázu. Jeden rad dievčatá od najväčšieho po najväčší a to isté chlapci. Je to tak potupné, ja sa necítim malý a veľký. Cítiť sa môžeš, ale nie si taký malý mravec. Dievčatá, upokojíme sa. Ja som kľudná. Vy nie? Chalani, hlavne sa nenechajte vyprovokovať, jasné? Janko, pohoda. Ešte nemakáte, pomeň. Má dedička už. A ideme na to. Idem ešte niečo vyriešiť a prídem na kontrolu. celú večnosť. 3 dní to predsa nie je večnosť. S touto rodinou je. So much to learn, and I'll waste your time.
milovníci držia spolu.
otvorte nám dvere tam dole. Ďakujeme moc. Ja som mal preháňať od tej jednej holky do toho žltého pohára. To bude pomsta. To budú na záchodnej galerie. Toto je geniálny nápad. Toto nič neprekoná. Naozaj. Zákera, ty si ale musíš smiať, nemáš pomôcť. Viete čo? Ja by som mohol natočiť ako na ten záchod uteká. Čo poviete? Urobím virálne video. Nazvite ho Mladé dievča v problém. Prečo nechávate poháre kade tade? Ešte je tam aj voda, treba šetriť vodou. Vychledená. Čo pozeráte? Nemáte čo robiť? Choďte pracovať. Ideme do videnia. Ty sopliaci zastrani! Ahoj, Amalka, príjmaj moju ruku. Prečo? Mám už frajera? Áno, mám. Ale dobre, si zlatý, tak už beriem. Ďakujem. Tak zatiaľ čau, ja idem ďalej makať. Môžem ďalej prevadiť? Kľudne, ďakujem. Ja musím bežať. Čo ide, ty plačeš? Tiež ti je smutno za domovom? Nie. Myslím, že ma nemiluje táto rovnovánia. A prečo ťa nemiluje? Netuším. Vieš čo? Kašli na ňu. Budeme kamaráti my dvaja, dobre? Budeme sa hrať, behať, bude nám fajn. Už nebudeme smutní ani jeden. Nie, ja som s babami nekamarát. Ale počkaj, ako to? Veď si hovoril, že ju miluješ. Mám taký pocit, že chalom riadne šíbe. Zastavo dievčatá.
Ja som sa sem tiež tešila. Čo je lepšie na psychovi dielu, než rýpať sa v zemi, sadiť a oberať. Ešte sa aj pri práci opáliš. Alebo zváriš, čo ja viem. Ja by som sa radšej opalovala niekde pri mori. Na lehátu, v kľude, hudba. Ach, to by som brala. Pani vedúca, Maťovi nie je dobre, hovorí, že je mu na odpadnutie. Ale simulant, nech sa napije vody. Dobre, a nepôjdete sa na neho pozrieť? A na čo, veď viem, ako vyzerá. Dobre. Pani vedúca, trošku postihla osa a veľmi opúcha. Vyzerá hrozne. Ľad a cibulu jej na to dajte. Ale my nič také nemáme. Veď biežte, kuchyňa, choď tam. Dobre, idem. A nemali by sme zavolať lekára? A na čo, veď viem, ako vyzerá. Nerob žiadnu hystériu a chodu. Troška je dnešná mládež rozmaznaná. Čo poviete? My, keď sme boli deti, štípla ma osa a ani som to nešla povedať domov. To je pravda. A ja, keď som bola malá, som išla do školy 4 km bosa. A to bol december. Ale to by si však. Ale viete čo? Poďme ich radšej skontrolovať. Idete so mnou? Áno. A my kávočku s nemôžeme dať. Stále nás opravdu. Dobre, ty, dnes máme cieľ nazbierať aspoň 10 kg špargla. A nezomriete to. Moja pleť sa práve odhlásila zo života. Na 40 stupňov a ja sa tu pražím v kombinéze z Lidlu. A ty si čakala čo? Že sa špargla sama naloží a ešte nám aj poďakuje. Dobre, ale prečo je špargla práve tá zelenina, za ktorou budeme behať celé leto? Prečo nie napríklad, čo ja viem, melóny? Sú ťažké a veľké, ale aspoň sa dá z nich urobiť smutky. Ja už cítim, ako sa mi od toho slnka prepaluje mozog. Mám oficiálnu diagnózu. Šparglový úspav. Viete čo? Možno sme len špargla vo vesmíre. Zelené, nepochopené. Čo? To si prečítala v nejakom horoskope pre blížencov? No čo čumíte? Buďte vážne. Toto je brigáda. To vážne? Nie, prosím ťa. Už som pochybovala. Uj, už ma kúsol nejaký pavúk. Niečo tu bolo. To boli určite chrobáky. No nič, nikto sa nehybe. Urobíme before a after fotku. Predtým spotené, zničené, smutné. Potom len filter. Nikto neslúchal rozdielku. Tak, nič sa špargla sa nezlomí. Bože! Špargla. To je super na Instagrame. Polina Hrba, toto je proti detským právam, chce svoj právnika. Moje dieťa musí plače, a to som ja. Mne sa dnes ráno snívalo, že som jednorožec. A teraz som špinatá, mám mravca v topánke a moja duša pachne cibulou. To je život. Včera si priznám, dnes sa pekne špargolete. Vieš čo, ale najhoršie, že ja som si myslela, že na brigáde budeme len pomáhať a oni nás normálne nutia robiť. Ja som si myslela, že brigáda je, keď sa hráš na prácu a niekto ti za to dá marihuanu. Keby som chcela máchať, narodí sa ako včela. Ale nie. Včeli vám aspoň voľné víkendy a ženy dospelácké vety, ako napríklad aspoň sa niečo naučíš. Ja som sa dnes naučila, že keď ideš šparglovať do okna, vedúca ti len povie, no vidíš, nedávala si pozor, čo robíš. Moje vety vyzerajú, ako keby som bojovala s medveďom a prehrala. Viete čo? Ja si nepodať žiadosť o dôchodu. Môžeme ísť všetky. Zdravíme si protest, transparent. Deti nie sú otroci. A druhý napríklad, že deti potrebujú prázdniny. Ak sa dnes dožijem večere, chcem pizzu, ale nesmiem mrazené. Takú, že ti prinesú smutný kuriér. A vieš, čo chcem ja? Aby ma zobral niekto niekde do bazéna, kde nemusím šúpať zemiaky, umývať riady, ani existovať. Bože, tak toto prežije, budem slušné dieťa. Aspoň do večera. Dievčatá, pauza končí! Nie!
Ja by som im to asi nedovolila. Budú ako z divokých Vánoc. Ale veď aj my sme boli, keď sme boli mladšie. Nepamätáš si, ako sme raz vyvádzali na prvú spovedku? Pamätáš, to boli super časy. Ale bola iná doba. Vtedy sme hlavne tancovali a bavili sa. Teraz tá mládež chce nejakú cigaretky a alkohol. Ja ich budem kontrolovať. Ak sa niečo takéto stane, tak to budem okamžite riešiť a nebudem sa s tým párať. A ako ich potrestáš? Ty ich nemôžeš. Nezabudneš. Aha, to máš pravdu. Ale môžeme im zobrať napríklad mobil. To je skvelý nápad, tak poďme im to povedať, nech sa pripravia na to. A aj my si môžeme zatancovať.
You're here for a reason, but you don't know why. You're spending the eve in your hands to the sky. Surrender yourself. And I wonder why I tear myself down to be built back up again. Oh, I hope somehow I wake up young again. All that's left of myself, holes in my false confidence. And now I lay myself down and hope I wake up young again. With
extrémne nesympatická. Ty si strašný sympatiák. Stále len nejaké trápne formy predvádzaš a myslíš si o sebe neviem čo. Presne, tešili sme sa, ako si nájdeme kamarátov a zatiaľ to naše len poriadnych provokatérov. A čo také sme vám urobili? Že čo také? Už týždeň, čo sa všade zažívame tie vaše zábavné pasti. Len naše? A to, že ste mi dali do postiele tie chrobáky. Celého ma doštípali, to je normálne? Ako vieš, že sme to boli my? Len to si tak ticho. Veď prestaňte. Ty si mi nerozumel, že tu tvoja sedia nie som? Nechajme na pokoji. Aspoň tu. Daj mi milá osoba. Tiež by som chcela takú sestru. A že idú plamene z očí. Ale robí prvý krok udobrený. Ktorá chcete ísť so mnou na rande? Rande? To má byť gesto k udobreniu? A teraz čakáš, že sa pôjdeme predbiehať, ktorá pôjde ako prvá. Samozrejme, ja si verím. Až prídeš. Ale sebavedomie je výhoda muža. Presne tak. Super. No a už idem materička, mám nechvála. Koniec diskotéky, zajtra skoro ráno vstávate. Nepočuli ste ma? Počúvajte, je mi trápne, ale musím sa vám hneď takto z rána priznať, že sa mi tu páči ten chalán. Čo? To nemyslíš vážne? Veď polovicu plánov proti ním si vymyslela ty? Áno, ale už ma to nebaví. Tento týždeň bola bitka, tak nechcem budúci hlas. To je síce pekný plán, ale staršie baby nám nikdy nedovolia sa s nimi baviť. To ani náhodou. Ja sa ich nebudem pýtať. A tak som tu už mala rande. Čo? To nemyslíš vážne? Ty si zradkyňa. Ty sukárka, nie je žiadna zradkyňa. No hovor s ním. Áno, rýchlo hovor. Ste obyčajné sliepky. Bolo to romantické. Takže stali sme tam pri Hroňsku. Viete, kde? Áno, dal mi kyticu, ktorú sám pre mňa natrhal. Sice tam bola aj židava a celá som bola doprvlená, ale chápete to gesto, to je tak milé. Áno, je to krásne. A teda už prečne povedz, ktorý chalán to je. Veď to je Teodor, on je tak strašne krásny. Počkaj. To myslíš vážne? Akože tedy? Áno, myslím to vážne. A čo ako teraz? Ten sa páči mne, to je moja letná láska. Chceš sa o neho pobiť? Chcem, ty krava! Teraz viete vážne, keď ste dievčatá, tak sa tak aj správajte. Veď si kamaráti.
No jasné, to bolo úplne vidieť. Idem sa vyplakať v hnojisku. Ideme. Aspoň, že my sme normálne. Čo povieš? Presne. Myslím si, že to bolo vtipné. No to pomalovanie. Ja som sa teda poriadne nasmiala. Vieš o tom, že odplata bude krutá. Už sa to strašne bojí. Tak sa boj, lebo to bude... Trápne ako vždy. Segra, dáš mi 5 eur? Ja som ti už stokrát povedala, že tu tvár segra nie som. Aj tak to už všetci vedia. Všimla som si, ale aj to ti 5 eur nedám. Sama mám málo. Lebo si všetko minula svoje cigaretky. Ja ti jednu vlátnem, ak bude. Žiadne cigarety som si nekúpila. A aj keby áno, do toho nič. A choď už, nepoď sa mi do cesty. Čauko, musím niečo povedať. Mám nový plán na pomste. A nekašleme už na to, prestalo ma to baviť. Ďalšia. Už to hovorí asi tak polovica dievčat. Chodia s nimi na rande, žartujú s nimi. Žiaden boj. Kde je tá stará nevraživosť? Odišla domov. Veď už aj my pôjdeme a kašlíme na to pôjď. Ideme ešte makať na šparadlu a niečo vymyslíme. Niečo zábavné. To som zvedavá. Něco tu nebezpečně smrdí. Tohle je nechuť. Dává
dává pozor, aby Riley něco neotrávilo. Fyzicky i psychicky. On řekl, že nedostaneme 10. To je vztek. Hodně mu záleží na tom, aby bylo všechno fér.
A že nie som dobrá herečka. Asi sme to prehnali. Ja som to hovoril. Bola to blbosť, ozaj. Ospravedlníme sa im, dobre? Súhlasím. Ja tiež súhlasím. A čo keby sme im zložili nejakú vtipnú báseň? Čo poviete? Chcem sa ospravedlniť, nie sa strápiť. Ale prosím ťa, veď nechaj to nám. Ja už niečo vymyslím. Poďme. Tak ideme, alebo sa bojíte? Ja neviem, či je to dobrý nápad. Naši vám zabijú, keď sa nám príde. Veď už sme sa dohodli, tak čo teraz vykrúca? Je fakt šialené. Dobre, ale kam teda vlastne ideme? Chceme utiecť a nevieme kam. Hovorili ste, že vedľajšie dediny, tak Sekule alebo Brodské. Myslel som si s jedným chlapcom zo Sekulu. Je tam je diskotéka, tak ideme tam? Syno, vieš, nás sa nepustia, máme len 12 rokov. Ale veď skúsiť to môžeme. Ideme? Kam idete? Čo? Čo mlčíte? Máte mi na izbár, tak kam si vypračujete? Čo vás máme strážiť už ako policajti? Doprčiť už! Okamžite volám rodičov. Nie, prosím, nie, rodičom nie. My sme nechceli utiecť, chceli sme sa len prejsť. A páčiť by ste chceli, čo? Nie, to určite nie. Čo si o nás myslíte? No len aby... Aj tak volám rodičov. A chodte už, nech vás nevidím. Zase mám po nálade. A mali ste vy niekedy dobrú? Divila by si sa. Máme dobrú náladu, vtedy, keď nie sme s deťmi. Napríklad. Tak to je teda super, že ste si vybrali práve povolanie učiteľky. A už nevedú aj spať. Dobrú noc, milé deti. Dobrú noc, bolo nám potešenie. Den je krásný. Den je krásný. S tebou. Den je krásný. Den je krásný. Když dva se rádi mají, i v lednu je jak máli. I v lednu je jak máli. Tak, milé deti, mládež, ďakujeme vám za tieto skvelé týždne. Dorobili ste si, čo ste si mali obrobiť a teraz si oddychnete zaslúžene. Čo si hovoril? Že nás vám bolo skvelé, priam fantasticky. Ale Vyznačku, my sa zase vidíme opäť v škole, vychutnám si ťa. Kúrnik, paráda. Poslúchajte a po prípade aj doma vypestujte špát. To určite nie. Pán už nechcem nikdy v živote vidieť. Ja sa tiež teším, že ideme domov. Takže čauko a nech sa darí. Vy ste zlatá. Ale videla to myslela ironicky. Ja viem, daj mi pomôcť. Sa vám daj a nech je všetko podľa vašich predstav, moje slniečka. Tak, ďakujeme. A vidíme sa opäť na budúci rok. To myslíš vážne? Si sa zbláznila ani náhodou. Takže čauko, ženky, poďme na kávu. A konečne pokoj. A až keď vyrastie, môžeme sa. Vyše? Vážne? Ďakujem. Ach, som tak šťastný. Tak čo, chalani, udobríme sa, čo poviete? No jasné, že áno. Budeme si pre vás pripraviť prepatek. Špeciálne pre vás. Sadnite si. A čo pán, to spraví?
som pre vás, babi, Jo, princezne tu, chalani prišli v hierovom odeťu. Počas brigády sme boli jak draci, ale teraz sme tu a stojíme na tomto placi. Hej, babi, sorry, že sme vás šuplili, možno vám trochu sa aj nervy buchli, ale priznávame, boli ste top. My sme len machrovali čistý flop. Tak sorry, že sme vám robili fóry, boli to len reči, žiadne horory. Chceli sme zaujať, trocha sa hrať, ale už vieš, tak sa to nerobí fakt. Vy ste šikovné, múdre a cool, s vami tá brigáda nemala nul, oh yeah. Bez vám sme sa len potili v rohu, vy ste mali štýl a pri zametaní pravda. No teraz vážne, vežiami vie, že super ste to strážetný sen. Zaslúžite potlesk, kto mu ver. Sestelnička, verejte, my sme len tieň. Ústou hovorím a prepáčte, babi, ste kráľovnej tejto letnej brigády. Dáš mi svoje číslo? Áno, takže tak potom mi napíš, alebo zavolaj. Ďakujem. Ahoj. Ahoj.
Chcem teraz predstaviť, vy ho poznáte, on tu tancuje od malička, lenže on nie je len tanečník, ale už je to aj náš pán učiteľ, Denis Dujsík. Pán zvukár mi hovoril, že no, choreografie sú lepší, že je to vidět, takže naozaj to je jeho robota. Ďakujeme, Nendo, pán učiteľ. Malinko pustí nám ďalšiu pesničku, poslednú. A ešte sme tu dnes mali absolventov. Absolventov tanečného odboru, takže ukážte sa, ktorí ste to boli. Som tak vďačná. Perfektný. Ďalej sme tu mali aj absolventov literárno-dramatického odboru, takže poďte sem, dievčatá, dopredu. Si to úžasné baví. Špeciálne by som chcela veľký potlesk pre Tamárku Prochádzkovú, ktorá tu dnes mala 5 tancov a ešte aj hrala. Ďakujeme tam. Ninuška 4, takže aj pre Ninušku. Poprosím všetkých hercov, aby prišli dopredu, ešte nech sa vám raz poklonia naši žiaci.